mama prostu pomóc jeść. Dobrý deň vám prajem v tomto nádhernom, krásnom slnečnom počasí, ktorý máme. Troška nie, troška nám prší od rána, čiže sme sa museli tejto situácii aj prispôsobiť. Vzali sme si nápomoc na postavenie Mája, túto modernú hasičskú plošinu, ktorá nám pomôže pri postavení Mája. A vzhľadom na to, že teda programu sa mali zúčastniť aj detičky, tak kvôli počasiu sme to museli zrušiť. Ale prameňačky zase zachránili situáciu, takže my im veľmi krásne ďakujeme za to, že sú také ochotné. Yeah.
tu je pre teba. Bye.